Asi každý, kto si nedávno založil živnosť alebo SRO, to pozná, keď mu do schránky prišiel list s hlavičkou niečo ako obchodný register alebo Slovenská komora firiem a živnostníkov a v ňom výzva na zaplatenie poplatku za registráciu v databáze. Na prvý pohľad to vyzerá dôveryhodne, je tam logo, názov, údaje tvojej firmy a dokonca údajná pečiatka. Lenže tu je jedna dôležitá vec. Žiadny štátny register ti po založení žiadne ďalšie poplatky nepošle. Živnostenský a obchodný register sú oficiálne vedené štátnymi orgánmi a žiadne ďalšie poplatky po založení firmy neexistujú. Všetky poplatky a zápisy sa riešia len pri zakladaní cez úrad alebo súd a určite nie neskôr formou listu cez nejaké súkromné firmy. Tieto súkromné spoločnosti sa snažia vylákať peniaze z nevedomosti podnikateľov tým, že im posielajú rôzne výzvy k zaplateniu, častokrát viac než 100 eur za zápis do registra, ktorý nemá s oficiálnym štátnym registrom nič spoločné. Preto najlepšie, čo môžeš spraviť, je takúto výzvu ignorovať a žiadne peniaze neposielať.